šamani, ezoterici a iné bludné duše, ktoré sledujete. Ja sa čudujem, že to má také extrémne množstva prezretí. Na YouTube napríklad, lebo to sú totálne kedy, čo tam kecajú. Využívajú ľudí, tú ich bezmocnosť a ja neviem čo všetko, trápenie, a hovoria im to, čo chcú počuť. Rôzne zázraky, regenerácie, miechy, zubov, duše, strata utrpenia, vyliečenie z rakoviny a podobné veci. Mimo telové, samozrejme, nejaké zážitky a podobnú hlúposti. Už ani nehovorím o tých bretariánoch, že netreba nič jesť a človek bude fungovať a žiť. Prečo to nerobia zvieratá tu za mnou? Prečo kapu? Kapu, každé jedno skape v zime, keď nemá čo jesť. Nie od zimy. Skape aj v lete, zavrite ho do ohrady, kde nebude mať prístup ku jedlu, ku vode, alebo dávajte mu vodu, keď si myslíte, že vodu potrebuje. A potom, keď také zviera prežije, tak potom môžete hovoriť, že to dokáže aj človek. Zviera je späte s prírodou oveľa viac. Príroda je v podstate aj mesto, aj New York je príroda, lebo to vzniklo tu na Zemi, keď už sa bavíme o tej energii, že všetko je energia, vibrácia, frekvencia. Vzniklo to tu na Zemi. Aj ropa je prírodná vec. Mozog ľudský vytvoril z toho nejaké palivo, vytvoril stroje, vytvoril spaľovacie motory, čiže aj to je príroda. Aj tie najtoxickejšie látky sú príroda, či sú už vytvorené, povedzme, rastlinami alebo ľudským mozgom. To je tiež z prírody. Nedotiahol to z inej galaxie tu nikto, ani z inej reality, ani z ničoho iného. Vytvoril to ľudský mozog, čiže aj to môžeme nazývať prírodou. A jednoducho, tí šamani, to, ako hovorím, že buď sú, alebo šamani a tí podobní, čo klamú ľudí, hej, že buď sú to mentálne narušení, že majú nejaké, nazvime to, nejaké psychózu, formu psychózy, halucinácie a blúdne myšlienky, presvedčenia, že sú takí vyvolení a neviem čo. Alebo hovorím tie halucinácie a myslia si, že vystúpili z tela a podobné blbosti. Presvedčajú ľudí, že nemajú jesť pre Boha, že dá sa žiť a nejesť. Ja už o tom mám video o tých pretariánoch, to nie je normálne. Ako, lebo na to sa namotajú samozrejme ľudia, čo buď majú rakovinu, alebo nejakú sklerózu, ALS a podobné veci, Parkinsona. No jednoducho, ľudia, čo nemajú čas, hej, tak sa namotajú na internet, na nejakého tupcov, čo ich oberú akurát do prachy. Oberú ich hlavne o čas, ktorý nemajú. A im nakecajú, že nejaký šaman, nejaká veštica alebo dačo podobné ich vylieči alebo zachráni. Základ, keď už chcete ísť do tej ezoteriky alebo nazvime to psychológia a do tých psychosomatických vecí a riešení, tak je precítiť samého seba. Toto, čo stále hovorím, hlboký emočný vzťah, teda hlboký citový vzťah. Ja to nazývam citový. City. V tom význame, ako sa slovo city používa v slovenskom jazyku a českom jazyku, povedzme. Čiže hlboký citový vzťah, ale najprv sám so sebou ho má človek. Cítiť samého seba musí začať. To znamená, že musí byť schopný robiť rozhodnutia. A človek, ktorý nerobí rozhodnutia, nerobí ich kvôli úzkosti. To je dôvod, prečo ich nerobí. Takže biochemiu si napraviť. Až potom môže mať človek hlboký citový vzťah so sebou a s druhými. Biochemiu treba napraviť, vyživa je základ. Nie, nejesť je základ. Či už máte cukrovku, rakovinu alebo hocičo iné. Musíte
aj psychické problémy, schizofrenia, úzkosť, to je jedno, depresia. Jednoducho vyživu natrepať do tela je základ. Bez toho, aby sa zregenerovali tkaniva, opravili, posilnili, sa nepohnete nikde. Potom riešite tie infekcie a toxicitu ťažkými kovmi, povedzme. Hej, alebo mykotoxínmi, plesňovými toxínmi a tak ďalej. Ale vyživa je prvý krok. Nehovorím o tým infekcii zubov, hej, keď je tam nejaká infekcia, tak toto samozrejme sa ide ťahať z tela, čím skôr. Ale aj tu je dobre byť, mať vyživené telo. Hej. Čiže dokonca aj toto nemá prioritu predtým, hej, lebo niektorí ľudia sú extrémne v deficite minerálov, B vitamínov, B12, B1, B6, dokonca C vitamínu, je kopa ľudí už v deficite tu. Magnézia, zinku. Hej. Čiže stále vyživa je základ. Ja nehovorím, že teraz vyživovať sa pol roka alebo rok a potom ísť ťahať mŕtvý zub alebo infikovaný zub. Hej. Ale aspoň povedzme pár týždňov vyživa a potom sa riešia ďalšie veci. Samozrejme, keď už je ten zub taký infikovaný, že bolí extrémne, tak sa ide ťahať. Hej. Ale ako keď s ním, povedzme, vás nebolí, len na rentgene uvidíte, že tu máte už v kosti infekciu alebo pod zubom nejaký vačok, tak aspoň hovorím 2 týždne dať vyživu 3, 4 a potom to riešiť. To nie je zase teraz, ja viem, že kto ma berie za slovo, tak si bude myslieť, že no tak čo teraz prvé, vyživu alebo zub, to je v podstate jedno. Hej, ale keď sa rieši nejaké travenie, obnova, zlepšenie travenia a tak, tak treba najprv tú vyživu, lebo keď tenké črevo sa nedokáže efektívne obnovovať, je tam zápal, hej, infekcia kvasinkami, to SIBO, že premnožené baktérie v tenkom čreve, tak jednoducho musí byť mať telo stavebný materiál, z čoho to vyskladať na novo, hej, z čoho to zapalené tenké črevo posilniť. Hej. Takže potrebujete ten proteín, potrebujete ten kolagén, čiže v podstate tiež proteín, hej. Ale tie aminokyseliny, ten pomer je tam iný a množstvo. Potrebujete tie minerály, potrebujete C vitamín, potrebujete meď, zinok, magnézium, na to už. Potrebujete jednoducho. Čiže treba to riešiť ako prvé, vyživa. Nepostavíte dom, nezrekonštruujete obraz bez toho, aby ste mali farbu. Hej. Nepostavíte dom, nezrekonštruujete budovu bez toho, aby ste mali cement, omietku, tehly, kde treba. Keď toto neposkytnete robotníkom, čo sú v podstate vaše gény, tak nemajú to ako urobiť, ako to vyskladať všetko. Čiže zabudnite na rôzne detoxy 7-dňové a podobné hlúposti. Je to absolútne od veci. Počkám, kým prejde auto. Teraz som pri ceste. No. Ja som prešiel všetkými tými, že hladovky, taká strava, hen taká strava. Vám hovorím, že je to hlúposť. Také mesačné. Akože nič nejesť. Ja nehovorím, že to nezlepší v tej chvíli, hej, takú biochemiu tela. To je individuálne. Treba to riešiť individuálne podľa pocitu toho človeka. Preto hovorím, že musíte cítiť a neklamať si. Precitnúť sami so sebou. Ten hlboký citový vzťah nemôžete mať s druhým, kým necítite. Kým neprecítite vlastne pocity, aké máte. Takže najprv vyživa. To neznamená prejedať sa. Neznamená to prepchávať sa proteínom alebo nejakými doplnkami. To stačí ich pár. Pár ich budete mať a potom môžete ako telo.
to nebude vaša viera ani nič. To začnú gény jednoducho prestavovať, posilňovať orgány, kožu. Ešte ten C vitamín som hovoril, že skorbut má kopa ľudí. Ľudia na chemoterapii, ktorí zomrú, oni zomierajú v podstate z vyčerpania aj na skorbut. Čiže na deficit C vitamínu. Majú slabé v podstate traviací trakt. Chemoterapia extrémne narúša. Majú slabé cievy. Majú slabé svaly, všetko oslabené. Nemajú C vitamín. Vyťahaný je s tým oxidačným stresom, tými toxínmi, čo sa používajú ako liečba. Potom ľudia, ktorí zomierajú na takzvanú otravu krvi, ako sa hovorí. Tiež zomierajú na skorbut. Nemajú antioxidanty. C vitamín, NAC, N-acetylcysteín, ďalšia vec. Jedna z najsilnejších vecí, čo sa dáva pri otravách, pri veľkom oxidačnom strese v pečení. Toxíny, ktoré obzvlášť pečeň zasahujú ako nejaký paralen, paracetamol. To je extrémne toxický na pečeň. Vyťahá glutatión z tela, z pečene, zásoby, že jednoducho telo nestíha a odíde pečeň. Čiže toto sa dáva v nemocniciach ako takzvaná prvá pomoc, aj posledná. Lebo tam sa, keď už je v tele toxín, tak sa tam nedá nič veľa urobiť. Povedzme ten paralén, tak iba treba človeka čím viac podporiť dačím, ale otravu nejakým toxínom, kde zlyháva pečeň, nevyriešite v podstate ďalším toxínom, hej. A to je toto isté aj taká rakovina, alebo také iné choroby autoimunitné a tak ďalej, že ďalším toxínom to nevyriešite. To je jedno, že ten toxín sa nazýva liek, že je schválený, registrovaný, to je jedno. Je to toxín. A nevyriešite to. Potlačíte nejaký symptóm, nebudete mať bolesť, alebo spomalíte nejaký progres, pretože sa samozrejme pozmení nejaká biochemia v tele chemicky, ale tú príčinu neodstráni. Čiže nevyriešite to. Základ je vyživa stále. Žiadne mimozmyslové vnímanie, žiadne... Lebo mimozmyslové vnímanie je v podstate intuícia, sa dá povedať. Lenže intuícia je iba... Podľa mňa je to podvedomé vyhodnotenie tých zmyslov, piatich, čo človek má. Mozog to tak vyhodnotí. A je to intuícia, ale to nie je žiadne mimozmyslové vnímanie, žiadne vystupovanie z tela, žiadne iné blúdy, lebo hovorím, to sú úplne odveci. Tí ľudia vás klamú, keď povedia, že nejedia. Oni jedia. Rozumiete? Klamú vás. Majú psychickú poruchu, že si myslia, že nejedia, alebo vedia, že jedia a veria tomu, že sa dá nejesť, tak to šíria napriek tomu, že dá sa nejesť a žiť. 3 dní sa dá, týždeň sa dá, mesiac sa dá. Ale nebude tak roky žiť. Čiže klamú vás, zarábajú na tom prachy, alebo iba svoje ego, chcú byť zaujímaví, chcú byť sledovaní a tak ďalej. Jednoducho počúvajte svoj rozum, počúvajte zvieratá, čo sú tu v lese za mnou. A tie zvieratá skapu bez jedla. A potom príde taký, povedzme, Sean Connery z filmu Šaman. Dúfam, že sa nemýlim, že Sean Connery tam hral. A že sa to volalo film Šaman. S copikom alebo bez copiku, so sivými vlasmi, dlhými po ramena alebo po zadok. Asi začne vám hovoriť blúdy šamanské, že toto je tak, tamto je hentak, ja ťa vyliečím, musíš veriť, musíš opätovať peniaze a tak ďalej. Úplne od veci. Logika odchádza.
To je úplne šialenstvo brať si také príklad alebo také rozumy od nejakých indiánov z Južnej Ameriky pre Boha. Oni tam nerobia nič, iba ulovia si dačo, napijú sa vody z rieky. A toto robia celý život. A potom zháňajú samozrejme také psychoaktívne rastliny, ktoré im pošahajú hlavu. Môžu mať nejaké halucinácie a tak ďalej. No a my to nazývame, že to vystupovanie z tela a hlúposť. Urobili ste na tom biznis akurát. To je stále o prachoch, si uvedomte. Či je to nejaký Francúz, čo propaguje, že sa dá nejesť. Je to klamár. Alebo či je to nejaký iný človek, ktorý propaguje nejesť. Je to klamár. Alebo psychicky chorý, akože tomu verí naozaj. A ťahať tu nejaké šamanské techniky, to sú v podstate na drogách ľudia z Južnej Ameriky. A tu sa to propaguje ako nejaká nová vec. Hej. Ale to sú obyčajné drogy, čo im vnímanie pošahajú, halucinácie majú z toho v hlave. A potom si myslia, že je to tak. Nie je to tak. Lebo čo tým dosiahnu? Hej. Dosiahnu tým tzv. Smrť ega, sa tomu hovorí. Napríklad s tou ayahuaskou DMT. Ale čo je to smrť ega? Tak môžeme to nazvať, že je to dobré, alebo že je to psychická choroba, že sa odpalil drogou. Si odpalil mozog. Takže ja to nazývam skôr tým to, že odpalil si mozog drogou. Niekto viac, niekto menej. Jasné, že povie ten človek, mnohí povedia, že áno, mi to pomohlo s takým vecami v živote sa nastaviť. No však, hej, lenže to vám pomôže, to vám pomôže aj povedzme ten alkohol. Hej, že keď nemáte, povedzme, chcete s takým udačom hovoriť a nemáte na to odvahu, no a ako pod vplyvom alkoholu budete s tým hovoriť a potom už to máte akoby za sebou, hej, že ste to dostali zo seba. No. A to je v podstate jedno, aj cigareta vám pomôže sa s dačím ako jednoduchšie dačo urobiť, povedať a tak ďalej. Hej, ukľudní vás to nastavenie. Na to nepotrebujete žiadne šamanské techniky, žiadnych koučov, žiadne nejedenie. Teraz ma napadá, že pobyt v tme, no jasné, že môže to byť prospešné, hej. Ale to nie je, to je skôr o tom človeku, čo už vie, že to ide do tej tmy, ale on už je tak nastavený, on už vie, čo, že akoby chcel dačo riešiť. To nie je tak, že vyťahnete chorého človeka, povedzme s rakovinou alebo psychickými nejakými problémami a teraz ho napcháte do nejakej miestnosti, nech je tam týždeň v tme a že na niečo príde, to tak nie je. Jednoducho to človek už má v sebe nejaké smerovanie a toto vyskúša, áno, ho to posunie ďalej. Tak ako keď niekto sa zaujíma o nejakú oblasť, hej. Ja neviem, strojní inžinieri, ja to rád dám za príklad. A si prečíta knihu, ako sa konštruujú, ja neviem, ako elektrické lokomotívy na vlak, tak bude vedieť, ho to posunie dakde. Lenže ako bežnému človeku, keď dáte do ruky, tu máš knihu, prečítaj si ju, uvidíš, aká je dobrá. O elektrických lokomotívach. On ju môže čítať, nebude ho baviť, bude mu to skôr na príťaž. Hej. A prečítaj ju a nič nebude vedieť. Hej. A nebude rád kvôli tomu nič. A toto isté sú všetky tie šamanské techniky, toto, tamto, vpravo, vľavo, to je na nič pre bežného. To musí k tomu človek sám dospieť. Hej. Lenže väčšina, čo k tomu akoby došla, tak ku nejakým týmto veciam nič im to nedá. Hej. Dá im to v prípade, akurát to mnohým to dá to, že oni iba pokračujú v tej viere, v tom cumli, že aha, tak je to tak, hej. Že nízke kritické, alebo nemajú dostatočné kritické myslenie tí ľudia. Čiže
akoby každý krok, čo urobia, si myslia, že je ten správny, že netreba urobiť krok späť alebo ísť po tej cestičke, netreba zmeniť smerovanie. To je ich predpoklad. Hej. Takže tak, jak ja, keď som také o zdraví alebo o hocičom čítal a študoval a skúšal, tak jasné, že som musel dozadu pozmeniť názor, hej. Ale to, a je to ťažké dozadu, akože priznať si, že nie, to nebola správna cesta, mýlil som sa, hej. Lenže mnohí ľudia to neradi priznajú, že sa mýlili v dačom, hej, že nechcú, chcú to mať, ak chcú mať, hej, lebo tá viera je návyková, to je jedno, či je to cirkev, pápež, a, alebo či je to ten New Age a tá scientológia, alebo či je to nejaký šamanizmus, alebo či je to nejaké tie afirmácie a predstavovanie si dačoho a že áno, dáme to a také blúdne pozbudzovanie sa, čo teraz hlavne zo západu ide, že tie tréningy a koučov každý má, si píšu aj výsledky a akože denné, týždenné a ráno si napíšem, čo mám robiť a vylepujú si papieriky, hej, na chladničku a na dvere a také hluposti a nad posteľ a tak. Čiže toto urobím, som najlepší, dokážem to a zarobím peniaze. To sú blúdy, absolútne. Nič tým nepritiahnete ku sebe, hej. Extrémne veľkú časť v živote zohráva náhoda vo všetkom. A potom samozrejme tie rozhodnutia musí byť človek schopný robiť podľa toho, jak cíti. Že väčšina ľudí necíti. Tak ako do fitka. Väčšina ľudí funguje presne tak, že a to sa robí, že ide sa do fitka, tam je tréner, zaplatím si, budem tak vyzerať, nebudeš. To nie je o tom. Lebo ty vo fitku si hodinu denne, trikrát do týždňa, ale pomimo to, čo robíš, ako sa správaš, toto viac zaváži, ako tá hodina cvičenia s trénerom. To ide o to nastavenie, o to cítenie tela. A nezačnete to cítiť, keď si napíšete, že budem mať veľké svaly, schudnem toľko a vylepíte to na chladničku, alebo hoci kde, to je úplný blúd, to je na nič. To je iba to je tá viera, návyková viera a na tom sa zarábajú teraz prachy. Stačí si pozrieť zo západu, čo ide tam 10 ročia, tak teraz to tu nastupuje v plnej sile. Každý iba je najlepší, ide zarábať prachy, ide dosiahnuť úspech, spokojnosť, hojnosť. Tie blúdy, čo Joseph Murphy v tých knihách napísal, ďalšie knihy a film, myslím, bol ten Secret, tajomstvo a podobné hovadiny, jednoducho úplne od veci. Od veci na nič. Lebo to je tak, si stačí predstaviť, že ľudia sú jak pucle. Každý kúsok tak, kde inde je. Hej. Čiže aj každý človek musí si zvyknúť, že on cíti dačo iné ako ten druhý. Lenže tam si uvedomuje, že je samostatný. Že ja nie som spojený s druhým. A to je tá, nastupuje v hlave tá úzkosť. Ja chcem niekde patriť. Exhumácia ľudskej duše, hlavne tam, kde som v tom bielom blazeri. Tam o tom hovorím si, pozrite na YouTube to video, kto nevidel. Že ľudia chcú niekam patriť. Preto majú radi spoločné tréningy, nejaké kruhové v fitkách. Preto majú radi tabatu, preto majú radi tie coachingy spoločné, preto majú radi tie skupiny facebookové a preto jednoducho sa stretávajú na nejakých akciách spoločných, pretože tam majú pocit toho spojenia s dakým. Hej, aspoň na chvíľu, aspoň čiastočný. Takže každý je samostatný, unikátny a ide o to zlepšiť druhému život. A to som ešte nepovedal v predchádzajúcom videu, že to nastavenie, že každý má byť
to smerovanie toho libida, tej hnacej sily životnej, nie sexuálnej libido v psychologickom definícii, ako sa používa tá hnacia sila života. Keď je nasmerovaná na seba, je to narcizmus do seba. Keď je na vonok, je to láska. Hej. To sú tie protipóly. A problém s tým je, že tí kouči na tých seminároch, čo znovu objavujú ženstvo, hej, napríklad ženy, majú nejaké tie koučky svoje a tak ďalej. Oni povedia, že zamerajte sa na seba, ten pravý príde, nepríde, nezamerávajte sa na seba, to je o robení rozhodnutí podľa pocitu, vtedy príde ten pravý. A kto sa zameriava na seba, bereme to takto, že správne je to, čo keby robil každý, tak bude to dobre, bude fungovať. Keby sa každý zameriaval na seba iba, tak to ako dopadne? Zlomím si nohu, naokolo bude 100 ľudí, povedzme, že iba 100 na planéte, hoci budú pri sebe 100 ľudí, tak každý sa zameriava o seba. Ideme ďalej bez teba. Lebo každý o seba iba. Hej. A potom si zlomí nohu druhý, tretí, štvrtý, piatý a stý a ostane každý ležať. Hej. A keby to bolo presne tak, že jeden sa stá, že moje šťastie je tvoja zodpovednosť a tvoje šťastie je moja zodpovednosť, tak to bude fungovať stále. Hej. Čiže preto nezamerať sa na seba, nečakať ani princa, ani peniaze, ani nič, keď ste zameraní na seba. Musíte na druhých byť zameraní, keď to chcete. Hej. Ale ako s precitnutím toho, že to chcete, nie, že s vypočítavosťou, že tak sa to robí opäť, že teraz budem vymývať druhým ľuďom mozgy, že treba pomáhať druhým a nerobí to sám, hej. Alebo že on to robí z toho dôvodu, že chce, aby sa tí ľudia na ňo namotali. No. Tak jak ja videa robím a robil som pre druhých stále. Nikdy nie pre seba, ma nezaujímali. Ja som ich mohol robiť 10 rokov, keby som chcel. Hej. Robím to pre druhých. Takže zo žiadnej vypočítavosti, žiadneho pocitu, že ako tak, jak Steve Jobs hovoril, že zákazník nevie, myslím Steve Jobs, zákazník nevie, čo chce, vy to musíte vymyslieť a dať mu to. Hej. A je to v podstate pravda. Hej. Lenže to bol ten biznisový model. Tam kopu prachov muselo ísť do tej reklamy a do vývoja a do všetkého, aby sa to chytilo. Hej. A teraz tie smartfóny má každý. Lenže bez tých prachov, bez tej dodatočnej energie, peňazí, to tak nebude fungovať. Nikdy. Ako keď ste, hej, že dačo budete robiť takzvané z tej vypočítavosti s tým zámerom, že zarobiť. A tak ďalej. Ďalšie auto. No. Lebo tak funguje v podstate biznis. Že robím dačo pre druhého, ale s cieľom aj som zarobil. Lenže do toho treba ešte kopu energie dať, aby to vyšlo. Finančnej energie hlavne. Tak ako videa, toto čo ja robím, to minimum ľudí tomu ich to zaujíma, lebo nehovorím to, čo chcú počuť. Jednoducho. Tie videá, čo majú kopu prezretí, ale vo všetkom, v každej oblasti si stále pozrite, že to sú videá, v ktorých ľudia dostávajú informácie, ktoré očakávajú, ktoré im pohľadkajú dušu, zoberú zo zeme ten cumlik a dajú im ako malému decku, že tu máš. Neplač, je to tak. Hej.
ale realita je iná. Realita je taká, že nehovorí sa ako takto, že keď chcem popísať tak presnejšie realitu, tak nemôžem hovoriť to, čo ľudia očakávajú. Hej. Lebo ako príklad uvediem, mohol by som začať hovoriť, že dobre, ibuprofen teraz vylieči toto, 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 tamto a zrazu, lebo každý to pozná, ten ibuprofen. Že každý by letel do lekárne a na tú vieru by naskočil, že pomôže mi v tom. Like na video, zdieľal by video, každému by hovoril, že počúvaj, ibuprofen, poznáš, však to všade kúpiš. A toto vylieči, rakovinu vylieči, sklerózu vylieči, boľavé klby vylieči, všetko. Ale to nie je pravda. A prečo by to fungovalo, aj keby som totálny blúd taký hovoril? No pretože do toho ibuprofenu kopa prachov, tej finančnej energie natiekla na tú propagáciu po celom svete, hej, za tie 10 ročia. Čiže ľudia to poznajú. Ľudia, jednoducho to je tá forma energie, prachy ovládajú svet, ale nie v takom zmysle, ak si každý myslí, hej. Oni hlavne ovládajú presne tak, jak som povedal, že jednoducho nie, že no, to nie je ani propagácia, to je jednoducho, že ľudia dostanú ten produkt, ktorý chcú, ale nevedia ani, čo to je sami. Hej. Ale na to potrebujete kopu prachov, aby ste ku tým ľuďom ten produkt dostali, v podstate, aby uverili tomu. Hej. Na začiatku je tá viera, musí uveriť ten človek. A samozrejme, bez prachov ťažko presvedčíte takovo, hej. Takže, to je všetko 32-minútové video.